Volám sa Vlado Neckár, mám 39 rokov a od roku 2016 som bol liečený na ochorenie idiopatická pľucná fibróza. Ťažkosti, ktoré súviseli ako s daným ochorením, boli také všedné, také pokašliavanie, by som povedal, ktoré som si zo začiatku tak úplne nevšímal. Avšak skôr, čo ma prekvapilo, bol pokles takej fyzickej kondície, aktivity. Ale aj napriek takýmto ťažkostiam, ktoré v úvode ochorenia ako začali, a som v tom období ešte ani nevedel, že dané ochorenie už prebieha, tak v práci som podstúpil takú mimoriadnu preventívnu prehliadku, ktorá súvisela s tým, že sme mali pacienta, ktorý bol infekčný, tak vlastne celý personál podstúpil tú špeciálnu prehliadku, kde sa zistilo na rentgenovom snímku nejaké nezrovnalosti, zmeny na pľucach. A to už vlastne prinútilo lekára postupovať ďalej ďalšími vyšetreniami. Ten prvý diagnostický krok prebehol v Košiciach, kde boli ako nezrovnalosti, posunuli to už potom na vyššie pracovisko do Vyšných Hágov, kde bola vlastne stanovená ako diagnóza IPF, idiopatická pľucná fibróza. Vtedy to bolo také dosť zvláštne, lebo všetci lekári sa na mňa tak pozerali ako na raritu v mladom veku a s takýmto ochorením. Keď som pracoval v zdravotníctve, tak napriek tomu nemal som nejaké hlbšie alebo detailnejšie informácie o tomto ochorení, čiže a ja som sa vystrašil. A vtedy za mnou prišiel vtedajší primár chirurgie a mi proste vysvetlili, že mám chorobu pľúc, ktorú majú väčšinou starší pacienti, starší ľudia. No ale proste sa nemusím akože obávať, že existuje liečba, ktorá vie ako spomaliť ako progres ochorenia. Dlhé roky, v zásade aj po tej prvodiagnostike samotného ochorenia, to nebolo nejaké ako agresívne, ale postupom času, ako poprichádzali nejaké malé infekty respiračné, sa to tak postupne krok za krokom zhoršovalo. Ja som to pociťoval ako vždy proste zhoršenie dýchania, intenzívnejší kašel, väčšia únavnosť. Musel som si proste častejšie oddychnúť. A tak postupne som zistil, že činnosti, ktoré som vykonával bežne v živote, či je to, lebo som rád športoval, čiže beh, cyklistika, a potom už sa to premietlo do takej bežnej chôdze. Keď som proste si ráno prispal, som chcel ponáhľať na autobus a do práce, tak už som to proste nedal. Čiže to ochorenie je zákerné tým, že neúd je hneď, ale každým dňom, mesiacom alebo rokom si z tých pľúc ukrajuje ako z koláča. Postupne 5-10%. A tak proste postupne to išlo a človek sa stráca. Doslova do písmena, tak som to vnímal. Čiže v rámci tej otázky, čo sa týka úvodu tých vstupných príznakov, to prebiehalo asi tak. Ďalší zlom v rámci ochorenia samotného prišiel už tak v roku 2019. Prakticky súvisí to s príchodom covidu, kedy začala covidová infekcia. Ešte v tom období som aktívne pracoval v ambulantnej sfére, čiže stretával som sa s tými pacientmi v tej prvej línii, kedy sa žiaľ ako aj napriek tým opatreniam, či je to očkovanie, alebo človek sa chráni tým respirátorom, ale aj napriek tej expozícii som ten COVID žiaľ dostal. No a to bol vlastne prvý spúšťač
takého progresívnej dynamiky toho ochorenia, kedy prakticky sa u mňa potvrdila covidová infekcia, keď som vlastne už končil s covidom, že už to uplynula tá najťažšia fáza ochorenia, tak vtedy sa ako aktivovalo ochorenie idiopatická pľúcna fibróza takej aktívnej formy. Vtedy si pamätám, to bolo nejak začiatkom roka, bola zima, manželka musela odniesť s akutnými ťažkosťami do Vyšných Hágov, kedy prakticky už mi urobili tiež vstupné vyšetrenia, zobrazovacie, rentgen, CT a tam už potvrdili, že jednoducho ochorenie sa prelomilo do nejakej agresívnejšej formy. A od tej doby som mal aj častejšie kontroly, že na mesačnej alebo na polročnej báze, kde žiaľ už proste to ochorenie vykrajovalo z tej vitálnej kapacity pľúc proste viac. Keď sa bavíme o nejakých číslach, tak ja som úvodne po prvej diagnostike mal nejakých 70% funkciu pľúc. Potom sa to postupne zhoršovalo na nejakých 50 a po covide to vlastne bolo skoro na polročnej báze tiež nejakých 10%. Čiže som mal nejakých 40% funkčnú kapacitu pľúc, keď porovnáme zdravého človeka, je to okolo tých 80-90%, športovci 100%. Čiže naozaj už to bolo veľmi cítiteľné. No a najväčší zlom prakticky prišiel v roku 2022-2023 na prelome týchto rokov, kedy naozaj už tie ťažkosti boli takého charakteru, že tá saturácia už pri bežnej činnosti mi klesala, aj keď som si to kontroloval, čiže pocitoval som väčšiu únavu, bolestivosť svalov, celkovo ten organizmus trpel. V zásade už ako som sa snažil aj prvotne sám o nejakú redukciu nadváhy a tak už to potom išlo samo. Proste to ochorenie si berie celého človeka so sebou. V tom období mi aj pán primár vo Vyšných Hágoch indikoval kyslíkovú terapiu, čiže dlhodobú oxygenoterapiu a prenosný kyslík. Kedy som sa prakticky snažil ešte fungovať s tým prenosným kyslíkom v rámci akože nejakých aktivít, prechádzok s rodinou v prírode. No, koncom roka 2023, takýto čas september, došlo k ďalšej akutnej udalosti. Lekári to popisujú ako akutnú exacerbáciu ochorenia, kedy prakticky samotné ochorenie IPF už bolo tak agresívne, to ochorenie mi tak zjazovalo pľúca, že už mi vlastne sťahovalo komplet všetky tkanivá v hrudníku, čo vlastne potvrdilo aj CT, aj samotný rentgen. Už som prakticky vedel prejsť, už som to rátal len v nejakých desiatkách krokov, čo som dokázal robiť. Bol som permanentne na kyslíku až do takého štádia, žiaľ, že lekári po podrobnom vyšetrení a tak sa rozhodli ma zaradiť na indikačnú listinu v súvislosti s transplantáciou pľúc. Samozrejme tomu predchádzali nejaké vyšetrenia, testy, ktoré ma indikovali týmto smerom. Keďže aj tá liečba, ktorú som v súčasnosti užíval, tak už som bol prakticky na hrane, už som vyčerpal všetky možnosti v rámci toho, čiže ako jednu jedinú možnosť videli tú transplantáciu pľúc, ktorá sa v súčasnej dobe realizuje v Českej republike v Prahe v Motole. Tak čo sa týka samotného obdobia v rámci toho zaradenia na transplantáciu pľúc, od prvotného zaradenia, ktoré vlastne prebehlo v roku 2023, tak som bol vlastne transplantovaný 12. januára 2024. To obdobie vlastne, kým som čakal na ten zázrak alebo na ten dar, ktorý vlastne
nie je každému umožnený, žiaľ, hej, v súvislosti akože aj s možnosťami, ktoré vlastne sú v rámci tej transplantácie plus, tak som strašne rád proste, že som mal takéto šťastie, naozaj vyslovene dar od Boha a od proste všetkých ľudí, ktorí boli zainteresovaní, že som tu, lebo naozaj v tom období, keď som čakal, mi bolo vlastne najťažšie, hej, už som sa pohyboval iba na vozičku invalidnom, čiže všetky tie činnosti, ktoré som vykonával ako sám, čo sa týka či už premiesňovania, toaleta, kúpanie, to tu už všetko musela zabezpečovať manželka. Asi zrejme, keď mám teraz takto hovoriť, tak z toho vyplýva, že ja som prakticky bol už v plnej invalidite, čiže musel som ako v súvislosti s ochorením odísť zo zamestnania, čiže to tiež ako prinášalo pre rodinu dosť akože veľký problém aj po tej finančnej stránke. Samozrejme, že človek, keď stráti to najcennejšie, čo máme, a to je zdravie, žiaľ, vtedy si to uvedomíme, až keď to zdravie stratíme, tak človek, alebo ja konkrétne, ja osobne som naozaj prekopal celý ten svoj život a prehodnotil ten hodnotový rebríček a naozaj človek si vtedy plnohodnotne uvedomí, že narodíme sa s úžasným darom, ktorý si častokrát na to zabúdame a nevážime si to tak, alebo nepristupujeme k tomu daru tak, ako by sme mali. Až žiaľ, keď stratíme to zdravie, keď sa človek to podlomí, tak vtedy začneme alarmovať a prosiť a robiť všetko možné, len aby sa zvrátil ten daný stav. K tej samotnej transplantácii pľúc, tak celý tento proces samozrejme v súčasnosti prebieha v Bratislave, v transplantačnom centre v Ružinove. Vlastne odkiaľ som bol konzultovaný priamo s transplantačným tímom, ktorý mal na starosti indikácie tých transplantácií u pľúc, tie indikácie transplantácie pľúc. Na základe videa, alebo s každým s takýmto pacientom je natočené video, kde sa človek proste musí prejsť, ten celý transplantačný tím posúdi postavu pacienta, posúdi výsledky a na základe týchto údajov ma posunuli na urgentnú transplantačnú listinu, kde človek čaká akože kratšiu dobu. Čiže už v tom januári 2024 som odchádzal z Ružinovskej nemocnice, bol realizovaný prevoz do Prahy, do fakultnej nemocnice Motol, kde prakticky som dostal ten úžasný telefonát, na ktorý čakajú všetci, že vlastne už mám nové pľúca, majú pre mňa nové pľúca. Tak som bol strašne rád, aj ten koordinátor, ktorý vlastne bol prekvapený, že ja som už vlastne v Prahe. Čiže prakticky tá transplantácia prebehla od toho telefonátu do tých 24 hodín, kým vlastne prebehlo to celé posudzovanie a tak. Čiže malo to taký rýchly spád, hej. Samozrejme otázka toho strachu a to všetko bola ten strach tam bol, ale o mnoho väčší strach som mal z toho, že zomriem. Keď jednoducho vedel som, že to je jedna jediná možnosť a šanca na nový život, keď proste dostanem tie nové pľúca. No a už som bol prakticky na hrane, už to lekári aj vtedy tak videli, že jednoducho naozaj o 5 minút 12, keď som sa rozprával s mojím operatérom po transplantácii, tak naozaj boli veľmi ako prekvapení, tiež v súvislosti back versus naozaj rozsah poškodenia tých pľúc bol veľmi vážny.